Nový obraz z mŕtvych vstalého Krista pripomína veriacím v Oravskej Jasenici tajomstvo Božieho milosrdenstva. Jeho vznik je spojený s videním, ktoré mala sestra Faustína v Plocku v roku 1931. Ježiš vtedy vyslovil želanie, aby namaľovala obraz, ktorý sa uctieva po celom svete. Obraz Božieho milosrdenstva požehnal počas svätej omše správca farnosti Karol Pôbiš. Kňaz podporil myšlienku miestnych farníkov, ktorí olejomaľbu zakúpili prostredníctvom zbierky. Ma to veľmi prekvapilo a som na ne hrdý. Ja verím, že ten obraz bude plniť svoj účel, ako som povedal aj po mojom príhovore dnešnom, že možno práve ten obraz bude pomáhať mnohým k dobrej modlitbe. Pre túto myšlienku sme sa rozhodli preto, nakoľko sme mali obraz už vyblednutý, bol malý, tak sme sa rozhodli, že bolo by dobre namaľovať väčší. Čo sa týka finančných prostriedkov, na tento obraz nebol problém. V krátkej dobe sa vyzbieralo dosť peňazí. No, veta Božie milosrdenstvo nemá hraníc, sa potvrdilo aj v tomto prípade. Dielo, ktoré namaľoval kňaz Peter Čiernik, má 2 metre a umiestnili ho na bočnej stene pri oltári. Sú na ňom i slová Ježišu, dôverujem ti. Ja v živote žijem takým krédom alebo heslom, že čím pokánia budlo troma. Ja si myslím, že potrebujeme Božie milosrdenstvo preto, aby sme sa niekedy v tom druhom živote dostali do toho raja. Boh je láska a Božie milosrdenstvo to je najväčšia vlastnosť Božia. A to je pre mňa niečo nádherné, krásne. Obraz Božieho milosrdenstva je to milosrdenstvo pre každého. Kto sa akože modlí alebo utieká, tak vyprosuje si veľa milosti. Potrebujeme tú Božiu lásku a Božie odpustenie, hlavne keď padáme. Kostol Premenenia Pána zdobia už približne rok aj obrazy sestry Zdenky Šelingovej a Jána Pavla II. Z Oravskej Jasenice pre televíziu Lux Monika Huráková.